Štýl a dneska vám chcem ukázať mydielka, ktoré som kúpila ako vianočný dáček pre kamarátov, kolegov alebo len tak pre niekoho potešiť maličkým dáčekom. A rozhodla som sa pre mydielka z jedného dôvodu, a to, že keď som bola vo vchode, tak som videla toto. A toto ma presvedčilo, že to chcem. No a tedy mi to dočuklo, že aha, ja kúpim všetky mydielka. Myslím si, že je to taký pekný maličký darček, čo môže veľa ľudí potešiť. Tento stromček je zbytočnosť, ale I'm just a girl. No, proste funguje to na tie dievčatá, takže toto bolo prvé, čo som musela mať. No a toto mydielko je z Portugalska. Vonia po škorici a pomaranči. Má takéto pekničké balenie, kde je pomaranč, stromček, hviezdička, luskáčik, čižmička. Ďalšie mydielko je takéto. Je to, že amber, neviem to preložiť, neviem čo to znamená, ale mám pocit, že to je niečo také, ako keď sa povie, že chillovať, že proste to je nejaká atmosféra, neviem. A toto mydielko je z Talianska. Má na sebe takéto šišky. Tu vzadu sa môžete aj vidieť v zrkadle. Toto sú tu maličké stepy. A toto som ešte aj ja. Za oknom, aby tu bolo pekné svetlo. Ďalšie mydlo som si povedala, že tak toto je jedine pre nejaké staršie páni, pre staršie dámy. A môj priateľ ma vysmial, že jak môže byť mydlo pre nejakého staršieho. Hovorím, že pozri sa, toto nemôžem dať proste nejakej svojej kamarátke. Toto je, že akože je to stále mydlo, ale to je honosné mydlo. No a myslím si, že to má byť takto, že na stred, ale mne sa to páči, keď je to takto na boku. Dáva tomu luxus. Je to také vtipné, že to stále iba mydlo. A je vyrobené vo Florencii v Taliansku. Má vôňu vanilky a zázvoru. Keď to tam vôbec necítim, ale pekne vonia. To mydielka všetky stáli buď 4 alebo 3 eurá. A strašne by ma zaujímalo, že koľko stáli predtým, lebo som kúpila v takom obchode, volá sa to, že TK Maxx, a vlastne tam sa predávajú také, že zlevnené veci. Čiže všetko, čo tam je, tak je po zľave, aspoň tak som to ja pochopila. A majú tam všetko možné od kozmetiky cez oblečenie, jedlo, hračky a kuchynské náčinie. Na všetko mi príde, že sú to značkové veci, ale že v strašnej zľave. Takže aj to si myslím, že tie mydielka boli v zľave.
ďalšie mydielko. Ja vlastne som to kupovala tak, že pekne vonia, pekne vyzerá per. A potom doma som si vlastne čítala, že čo sú to za vône a zistila som, že som kúpila vlastne skoro všetko škorica a pomaranč. A ďalším je aj toto mydielko, ktoré má takúto peknú mašličku cez celé mydielko a vyzerá to ako taký pekný maličký darček. Toto mydielko je z Talianska. Zase sú na ňom dve malé šišky, jablčko a z druhej strany pomaranč s jablčkom. Pardon, strašne ma slúbi nos, kým sa budem hádať. Ďalšie mydielko je takéto, trošku sa blíští, má taký obal a je to pomaranč a škorica vyrobené v Taliansku. Má zasa veľmi pekný obal s vianočnou rúžou. Trošku to musím upraviť. Lepšenie. Trošku sa mi tu mení počasie. A vyzerá takto. Tu pomaranč. Prsnica. Ďalšie mydielko. Toto je veľmi, veľmi pekné a krásne vonia. Vyzerá nejak takto. A je to zasa pomaranč škorica. Má tiež taký blíšťací pattern na obale a má krásne vianočné kule, šišku, mašličku, limetku a svetielka na sebe. Ďalšie mydielko je takéto trošku detské, ale prišlo mi strašne roztomilé, pretože je tu takýto Santa Claus, Mikuláš, Sant Nikolau. A je tu ho s mašličkou. Teraz tu je slniečko, raz není, takže sa ospravedlňujem za to nastavenie. A toto je, prekvapivo to nie je pomaranč a škorica, ale je to Fresh Winter Pine Scented Soup. Čerstvá zimná šiška. Neviem, či takto voňajú čerstvé zimné šišky, ale vonia pekne. Takže niečo, čo ho proste človek musí mať. A posledné mydielko, ktoré má trošku takú americkú tematiku za mňa, ale stále je veľmi pekné a je trošičku iné. Je to zasa pomaranč a škorica a vyzerá takto. Je v takej krabičke,
Sú na ňom traja ľudia, dve dievčatá, jeden pán. Dvaja koníkovia, ktorí sú na saniach na zasneženej ceste a utekajú za svojimi rodinami, aby stihli Vianoce a kapustnicu. Alebo niekto si jedáva rachovú alebo fazuľovú alebo lúbovú polievku, že? Všade je to inak. A možno ešte niekto hádl a hlasle na juhu. Toto mydielko je z Talianska. Čiže z Portugalska a tam boli dve, alebo iba jedno. Ostatné sú z Talianska. A tiež je z Florencie. Je to tá istá značka, čo bolo... Kde ho mám? Toto. To je tá istá značka. H2O Bificio. H2 Bificio. Neviem. Bificio, nie? Alebo Bificio. Italian Christmas Soup. Keď je to z Talianska, tak to si nemá úplne že americkú tematiku, ale mne ten obrazok strašne príde aj ten dizajn, také viete, tie vianočné roky z Ameriky. No, a to je vlastne všetko od mydielok. Popočítali ste ich, koľko ich mám? Nie? Tak od začiatku. Nie, dúfam, že sa vám video páčilo, že vás to zrelaxovalo. A ak nie, tak dúfam, že vás to aspoň unudilo a že z toho ste teraz unavení a chcete zaspať.